Ahojte milí kamaráti, merhaba i arkadaşlar. Dnes tu máme náš obľúbený blog Turečtina pre radosť z Lucy a máme tu opäť naše obľúbené pekné slovíčka Güzel kelimeler. Je to už 8. časť a dnes som si pre vás pripravila tieto slovíčka, ale skôr ako začneme, ešte vám ukážem moju najvernejšiu študentku, takže chvíľočku. Takže ako môžete vidieť, toto je moja najvernejšia študentka, ktorá ma stále počúva pri nahrávaní videí a momentálne už asi sa jej drieme a už sa všetko naučila, takže ide spať. Však? Takže to bola taká malá vsúvka a my pokračujeme a začíname. Takže prvé slovíčko je také veľmi podobné, je trošku rozdielne. Je to slovíčko čelenka alebo čelenk. V slovenčine čelenka znamená ozdoba do vlasov, keď si dáme čelenku, aby nám nepadali vlásky do tváre. A v turečtine čelenk znamená veniec. Je to také veľmi aj podobné, aj také zaujímavé. Druhé slovíčko je slovíčko Adam. V slovenčine má význam ako meno mužské Adam a môže mať význam aj ako, že je to muž, ale v turečtine je Adam, nie je to meno, je to vyslovenie na odlíšenie človeka alebo muža. Keď niekomu povieme, že Adam, to v turečtine nemajú, je to čisté pomenovanie človeka alebo muža, že je to mužská osoba. Keď niekomu chceme povedať, že akože by sa volal Adam, tak povieme Adem s ečkom. Čiže v turečtine, keď máme Adam, znamená to muž alebo človek. Čiže keby sme mu chceli povedať ako menom, tak mu povieme Adem. V turečtine to majú takto trošku inak. A posledné slovíčko je to kel. Kel na slovensky je zelenina, z ktorého varíme polievky alebo hlavné jedlá. A v turečtine kel znamená, keď je napríklad muž a je plešatý, tak je kel, že teda nemá vlásky, je plešatý. Tak to je na dnes všetko. Dúfam, že sa vám moje slovíčka páčili a vidíme sa opäť na budúce. Ahojte, merhaba!